looking for my keys. Byle boty na sebe, a k tomu černá bunda. Vyjebaný handry, a k tomu Gucci bunda. Ale ne srandy, ja ne som z tých. Nepotrebujem sa opičiť po druhých. Niekto má zlato, niekto má love, niekto si máka potom na ulici žobre. Skurvená doba, tak to je. Raz dole, raz hore, o tom to je. Ja som mal taký život istý ako ty. O trochu ťažší, lebo bez rodiny. Nemal som čo žrať, čo do huby dať. A ty máš používať, ty vyjebaný clown. Spával som z pacáku, spával som na zemi bez tepla, bez jedla a prázdnej chladničky. Neprajem nikomu, aby si to prežil, tú vyjebanú samotu a smutok bez mami. Bez mami.